No tak začneme. Tak začneme. Tak ja sa pozdravím po svojom. Sava Richard. Ahoj, Vinco. Ahoj, Eli. Ahoj, môj zlatý. Ahoj. Dneska by som chcel predstaviť Eliasa Bohunického, ktorého možno je to opovážlivé, ale ja si to dovolím. Zvrat života, kolobehu a koloritu je nádherné, keď vám prinesie takúto bytosť v podobe človeka. Ďakujem. Nápodobne. A podobne. So všetkým. A zistíte, že ste našli nového učiteľa. Ale učiteľa nie len v bojovom, ale skorej nebojovom a pritom v bojovom, to, čo Elias vám porozpráva, a čo som aj ja zvedavý veľmi, že je to nádherné súžitie tela, mysle a ducha v spojení v neustálom pohybe, aspoň v mojej reprodukcii toho všetkého. A je to veľmi zaujímavá a všestranná a hlboká téma a hlboký zmysel toho, čo tu chce Eli otvoriť. Ja som veľmi šťastný za to a ja som ten prvý žiak zo Spartansu, ktorý sa už prihlásil dopredu. Lebo je to nie len o tom, čo budem hovoriť, alebo čo to vnímam ja, ale vám to povie Elias, že môže sa človek spoznávať vo všetkých možných úrovniach a nielen spoznávať, ozdravovať sa a mať z toho zážitok a pozdvihnutie bytia. Tak by som to v jednoduchosti Elias opísal. A keď ja mu hovorím Eli, ale to je také súkromné, aspoň ja si to tak berem. Tak pre mňa je ako učiteľ Elias. Takže chcel by som teraz od Eliasa, aby si nám k tomu niečo povedal viacej. Lebo vieš veľmi pekne rozprávať a mne to veľmi imponuje. A nie len, že veľmi pekne, ale aj hodnotne. A máš za sebou dosť veľa etapy v živote a veľa učenia na to, aby si mohol posúvať to ďalej. Takže predávam slovo a som teraz žiak. Ďakujem ti za krásny úvod. Ďakujem veľmi pekne. Aj tento priestor, ktorý ste ďakujeme. Takže ahojte. No, mali sme fantáziu porozprávať takéto snúbenie možno hravosti a bojových umení v niečom. Mm-hmm. A zároveň vlastne toho, ako narábame so svojím telom, ako narábame s tlakom, ako narábame s vedomím. A pre mňa tá cesta bola, že dlhé roky vlastne som sa učil bojové umenia relatívne štandardne. Tak ako aj ja. Tak. A potom som začal viacej pracovať s bojovými umeniami cez ninjitsu, kde sme pracovali s tým vnútorným telom. No a v nejaký moment som sa dostal na takú križovatku, kde som si uvedomil, že tým spôsobom to ďalej nedáva zmysel vlastne v takom tom každodennom živote. Čiže tá moja otázka vždy bola, ako tie veci vieme využiť vlastne vo vzťahoch k sebe, k žene, k priateľom, koľko otvorenosti alebo koľko odvahy vlastne máme byť úprimní, až telesne úprimní vlastne. Wow. To je taká tá téma, ktorá mňa v tom oslovuje. A práve v tých bojových umeniach som vlastne zistil, že cez tie rôzne fajty a sekania sa a kadečo ďalšie som tam v jeden moment vlastne našiel, že o čo mi tu vlastne ide. Že sme už 4-5 hodín denne na tréningu a že ako, co dál? A keď mi tam vtedy došlo, že vlastne to, čo mi tam chýbalo, bola blízkosť, napríklad intimita s mužmi, ktorá bola vtedy niečo veľmi nové. Teraz trošku je to viacej v spoločnosti, viacej sa to otvára. V tej dobe to bolo také ako skoro zakázané. Áno. Chlapi, keď sú si blízko a majú sa radi a povedia si, ľúbim ťa, tak sú teplí alebo niečo na ten spôsob. Majú nejaké predsudky. Takže som začal vlastne sa skôr pýtať, akoby, že na čo to slúži. Že čo tam vlastne chcem, o čom to bojové umenie je, o čom je to cvičenie vlastne. A dochádzal som tam k tomu, že to je vlastne ako o tej intimite so sebou a s ostatnými. Mm-hmm. Že v nejaký moment som v tom bol tak zasekaný, že vlastne
ja si len pamätám ten moment, kedy v rámci nejakého fightu, tréningu zrazu mi dotiekla otázka, že a prečo to robíme? A som sa zastavil a zrazu som nemal odpoveď a pýtam sa toho sparring partnera, že počúvaj, že prečo to robíme? On sa zastavil, že prečo to robíme? Však trénujeme, cvičíme. A hovorím, ne, prečo to robíme? Hej, a zrazu som sa to začal pýtať. Nikto mi nevedel nájsť odpoveď. Môj učiteľ mi nevedel dať odpoveď. Nikto mi nevedel odpoveď. A som si uvedomil, že ty kokso, že počkaj, že to je ale že dôležitá otázka. Prečo robím to, čo robím? Investujem tam mŕte energie, peňazí, času, vzťahov vlastne. Koľkým vzťahom a koľkým veciam, podobne ako ty som povedal nie, aby som mohol byť na tom tréningu vlastne. Tak to áno. Hej, a vlastne som zistil, že mi na to nikto nevedel odpoveď a niečo vo mne povedal, že počkať. Kým na to nenájdeš nejakú zmysluplnú odpoveď, tak tu zastav. A naozaj som na nejaký čas potreboval vlastne prestať cvičiť bojové umenia s ostatnými tým štandardným spôsobom, pretože som stále naskakoval na ten starý spôsob, ktorý vlastne nebol hravý. Vždy tam niekto musel vyhrať, alebo bolo tam veľa smrtí, ale že kde to akoby oživuje tá časť, kde to vlastne nás pozýva do života, kde tie bojové umenia prinesú možno nejakú vnímavosť tela, nejakú živosť, nejakú schopnosť ochraniť si hranice. Hej. Ale ja som vlastne zistil, že som sa dostal do bodu, kedy som sa cez bojové umenia naučil vlastne brániť životu, brániť intimite. Hej. A tam som začal viacej pracovať s bodyterapiou, psychoterapiou a začal som študovať tieto odbory. Začal som viacej pracovať s masážami, ktoré vlastne v tej dobe ma začali zachraňovať, lebo to množstvo práce so smrťou a s tým, ako niekoho dobre pokaziť, že ako poznáš veľmi dobre. Hej, že ako niekoho pokaziť zrazu, ako to bolo všade. Hej, a zrazu tie masáže do toho začali prinášať niečo nové. A to, ako urobiť ten opak, ako niekomu urobiť dobre, ako niekomu fandiť a tak ďalej. A že vlastne sa to začalo niekde vyvažovať, takže som vlastne potom sa posledných 15 rokov zaoberal vlastne v kombinácii s bojovými umeniami, s psychoterapiou, bodyterapiou a konšteláciami. Hej, teraz vlastne posledných 10 rokov učím aj kraniosakrálnu terapiu, ktorá je hodne o jemnosti. No a posledné roky sa hrám s playfightom, čo je takým akoby hravým bojovaním, pretože som prišiel na to, že keď sme príliš v strese, to je jedno v čom, tak vlastne sa neučíme. Nevieme byť hraví, vlastne je to stále o prežití. A že vlastne to je to, čo sa ukazuje ako to nové, však aj Komenský to mal, že škola hrou. Že jak tam priniesť tú hravosť a zároveň funkčnosť. Že stále to má byť funkčné, ale zároveň, že sme v tom schopní sa učiť, sme schopní sa zaujímať, sme schopní vnímať, jak na seba vytvárame tlak. Nádherné. A jak by si opísal ten playfight? Teraz ja som to aj počul, nielen od teba, ale videl som to, vnímal som to na tých internetových platformách, že už aj tí vážení, že vyhrali tí zápasníci v MMA-ku, že už dávajú k tomu určitú dôstojnosť a váhu toho všetkého, že to, čo si teraz povedal, že sa učia, že majú čas navnímavať seba. Tak. To je ten play fight, podľa mňa. Aspoň v tomto, čo som to ja pochopil. Je to, jak si povedal Komenský, uč sa hrou, alebo učenie hrou. Tak toto je asi to, ale čo to všetko obsahuje? Vieš mi to takto popísať? Tak záleží od každého toho učiteľa, akú šírku toho pojme do toho. Hej, že niekedy u niektorých ľudí, lebo je veľký rozdiel, niekedy playfight robia tanečníci alebo ľudia, čo učia tanec. To má nejaký svoj vibe, má to nejakú svoju atmosféru. Áno. A je veľmi odlišné, keď ten playfight začnú učiť alebo vykonávať ľudia, ktorí zároveň robia naozaj bojové umenia. Má to inú atmosféru celé. Samozrejme. A potom je tam tá ďalšia stránka vecí, že či do toho prizveme vlastne aj to, čo to s nami robí, akoby tú možno psychologickú časť alebo psychickú časť vnútornú. Že niekedy to môže byť len akoby o pohybe, sme vo vlne a učíme sa plynúť a nezaseknúť sa vo veciach a vnímať. Hej. Ale zároveň vždy k tomu dojde, pretože tá hravosť je o tom, že si navzájom pomáhame vlastne nachádzať novú stabilitu alebo iný prejav sily. A vždy, keď akoby,
že keď pracujem s niekým, kto je podobne dobrý v úvodzovkách, hej, tak vždy ma niekde nachytá, vždy mi niekde ukáže, aha, tuto si rozpadnutý, alebo tu si napnutý a tak ďalej. A my môžeme vlastne s tým pracovať iba ako fyziologicky, že tak učíme sa v tom uvoľniť, ale častokrát sa udeje to, že v nejakých pozíciách alebo s niektorými ľuďmi, lebo nejako vyzerajú, nám niekoho pripomínajú, niečo pripomínajú, sa nám objavuje to isté napätie, ktoré síce môžem v tom rozdýchať, ale ako keď nedojde k tomu uvedomeniu, že o čom to je, prečo to tam je. Hej. A to vlastne mám pocit, že sa až tak veľmi vo playfightoch nerobí, že to je viacej zamerané na takú tú možno fyzicko-energetickú stránku niekde, toho vnímania toho toku, ale keď sa ja dostanem do nejakej štruktúry, že teraz som sa napol, hej, tak ja sa môžem v tom mieste zastaviť, môžem sa zvedomiť, že čo mi vlastne pripomína tá situácia a tam sa začíname dostávať do tej hry, že ako kto som v tom. A niekedy tam človek objaví, že tak teraz, neviem, vymyslím si, teraz som 7-ročný chalan, ktorý proste stojí voči niekomu zo svojej minulosti a nemal som na to a nejaká časť mi ostala zaseknutá v tom 7-ročnom. A ja si to neuvedomím a keď sa toto snažíme preposilovať, tak sa nám môže stať, že preskočíme vlastne ako ten dar toho, ktoré tam bolo. Hej. Čiže vlastne ako ja učím playfight tým spôsobom, že sa do toho snažím pozvať všetky roviny, podľa toho, ako sa to deje, či už je to s jednotlivcami alebo so skupinami. A prizvať tam vlastne aj tú časť toho, ako kto sa tam nachádzame. Častokrát napríklad aj ženy alebo dievčatá napríklad bojujú voči svojim starším bratom, ktorým robili zle a tak ďalej a tak ďalej. A že my sme vlastne akoby pre mňa ten playfight je takým nejakým určitým hravým spôsobom akoby odomknúť tú minulosť, ktorá ostala zaseknutá v podvedomí a sprítomniť sa. Ako pokloniť sa tomu, OK, to som to zažil a cez ten pohyb a cez ten dých to dať von, lebo jedna z vecí, ktorá napríklad aj v bojových umeniach je, že áno, je tam také wow, že ako sú tam nejaké zvuky, ale v zásade sú také ako uzavreté, zaseknuté. Áno. A že my keď si vlastne v tom dovolíme istým zvukom nájsť to vyjadrenie tela, že to, čo v nás zostalo vo všetkých, je vlastne akoby nedokončený pohyb alebo nedokončený zvuk, nevyjadrené niečo. Hej, že niekto na mňa príliš zatlačil alebo niekto tam nebol dostatočne. Hej, a vlastne sme to nevyjadrili. A v tom playfighte sa to vlastne postupne začne ukazovať, lebo je tam posun cez plnú prítomnosť. No tak keď môžem do toho vstúpiť, tak toto, čo si mi povedal aj predtým, samozrejme, že s Eliasom som sa rozprával a veľmi rád sa s ním rozprávam, lebo je to veľmi hodnotné, ale ja by som to nazval, že je to očistenie sa a dorovnanie sa všetkých traum, čo máme každý v sebe a prečo sme začali robiť ako aj ja, a ja sa priznávam, preto chcem byť tvoj žiak zo Spartancu prvý. Lebo som si uvedomil, že na jednej stránke to bol aj komplex, na druhej stránke to bol chtíč, na ďalšej stránke som ani nevedel, čo dokáže moje telo. Čoho je schopné moje telo dokázať za tých pomalé 30 rokov. A je to nádherné, keď som prešiel určitými dostatočnými úrovňami, nehovorím všetkými, ale dostatočnými na to, aby som opoznal aj naozajstnú tvrdosť, naozajstnú realitu. A okoštoval som aj tú jemnosť, len neviem ho previesť takto pekne a preto ma to imponuje, lebo vieš ju pomenovať. A nie len tú jemnosť, ale tou jemnosťou pre mňa znamená tá šírka oslobodenia sa od blokov. Blokov pre samého seba. Mňa to fascinuje absolútne. Je doba, aká je perfektná doba. Vždy bola perfektná doba, len to človek musí navnímať a chcieť, ale to možno druhýkrát. Ale v tomto prípade by som podotkol, že nie len, že by som chcel to ospievať, ale ja som z toho fakt doslova uchvátený, akým spôsobom dokážeš vyjadriť tú podstatu, jak si začal na začiatku, prečo. Uvedomiť si to v tom pomalom vzťahu s tým dotyčným alebo dotyčnou. Není podstatné, či to je žena alebo chlap, lebo sa to odvíja od našich vnútorných blokov alebo nejakých uzamknutých vrstiev. Niečo, jak si pripomenul to, či to bolo so sestrou alebo
to bolo v živote, v škole a tak ďalej. A je to oslobodzujúce, že môžem mať vypnutú stránku boja, aj keď sa hrám s bojom, ale je to v takej jemnej forme, že si mám čas samozrejme popri tebe, že tam budeš ten, ktorý vedie tú skupinu a to všetko opoznanie, čo sa v tom deje. A samozrejme tam bude určite aj určitým spôsobom nejaká rozpráva, čo ľudia zažili. Aj to už možno predbieham, prepáč za to. Ani nie, práve že toto je veľmi dôležité, čo hovoríš. Ďakujem. Tak to aspoň vnímam, že sa mi na tomto páči, že to je štúdium samého seba. Veľa ľudí, jak si povedal, hovorí o tom, ako máme byť prítomní, ako máme byť tu, ale ako? Ako nikto to neučí. Je veľa kníh, je veľa perfektných ľudí na svete, ktorí to prezentujú, ale do určitej miery. Ale tento play-fight vo mne vyvoláva absolútnu dokonalosť v miery sa dokázať hrou opoznať a vyjaviť na vonok všetky tie bloky. A mať čas na to. Ešte aj s tou verbálnym rozhovorom alebo debatou s tým dotyčným, pred všetkými ľuďmi. Že ťa to postaví voči sebe samému, že nemusíš to vedieť opoznať, nemusíš to vedieť tak pekne opísať ako ty, ale je tam niekto dotyčný, teda ty, ktorý vidí, ktorý cíti, ktorý má dar, ktorý našiel v sebe. A je to perfektné na pomoc pre všetkých. Z mojej stránky pre všetkých, aby sa našli a mohli žiť plnohodnotnejší život bez liekov, bez psychoterapeutov a všetkých pomôcok alebo pomocných ľudí, že si to môžu prísť vyskúšať, že sa toho môžu nabažiť a im to otvorí nekonečné pole poznania a nekonečné možnosti riešenia, ako vyriešiť sám sebe. Lebo play-fight pre mňa znamená spoznaj sám seba a môžeš kráčať ďalej a riešiť rovnice. Cez fyzickú, mentálnu aj psychickú úroveň. A je to pre mňa neskutočne fascinujúce, tak jak som už spomínal, lebo mi to neevokuje adrenalín, alebo aby som vedel niečo. Každý sa vie hýbať nejako a vyjadrí svojím pohybom. Všetko nemusí mať žiadne bloky, že neviem, čo to bude. Nič. Hrá. Ako deti, ako vietor, ako stromy, ako konáre, keď fúka vietor. A iba sa pozerať na to, čo to so mňou robí. Odosobniť sa veľa ľudí videlo doktora Strangea, jak sa odosobní. A takto sa pekne vedie poukladať vedľa a pozerať sa na seba. Čo to robí psychika, čo robí fyzika so mnou. Jak si to opísal pekne, jak to všetko so sebou súvisí a jak sa to dá pekne rozdeliť, lebo máme ten mozog, máme ten centrál a vedieť, a tú pamäť, že si to zapamätať a skúšať to ďalej. Čo to priniesie bez nejakých vzruchov, mať z toho nejaké bloky ďalšie a práve že otvorený. Že sa otvorím sám sebe. Je to taká tá časť, keď si hovoril o tom odosobnení, že je viacero fóriem toho, ako sa pozrieť na seba z nejakej vzdialenosti. A práve pri tom playfighte, jak to ja chcem prinášať teraz, tak je vlastne nájsť tú časť láskavosti k sebe, ktorá väčšinou akoby je vytesnená preč. Na ňu akoby nebol priestor, nebol čas. Keď hovoríš o blokoch, tak vlastne sa bavíme o nejakých zraneniach. Áno, tak a že na jednu stranu vlastne ako uznať to zranenie a zároveň vlastne zostať v kontakte. Že to pri playfighte je práve to zaujímavé, že nás to učí byť v kontakte taký, aký sme. Že každý má ten svojský pohyb a nie je ako správny a nesprávny pohyb. Je pohyb, v ktorom som sebou a nie som sebou. Spoznávam sa. Som to ja? Toto? Wow. Až takto to mám? OK, dobre. A perfektne, môžem na tom pracovať. Sám, perfektne, s pomocou ľudí okolo, lebo si myslím, že keď sa tomuto otvoria, je to bezkonkurenčné. Ak som toho moc nadhodnotil, ale pre mňa určite, lebo nepotrebujem k tomu nikoho. Nestane sa mi nič. Budem z toho mať len uvoľnený, slobodnejší pocit seba samého, hodnotu pred sebou samým. Lebo o tom si myslím, že je celý život. Lebo ho môžeme hociakým spôsobom prežiť, tak jak si hovoril,
ty si robil bojové umenia, ja som robil bojové umenia, robíme to, ale inou formou. Dospeli sme k tomu, že ten boj vlastne nechceme. Tak. Môžeme si ho užiť, ale keď naučíme sa spolu prepojiť, aby tam nebola záž, aby tam nebol boj, aby tam nebolo preteky, kto je lepší, ako vyzerá. Stotožniť sa sám so sebou, neviem, či už nezachádzam moc ďaleko, ale si myslím, že to patrí k tomu, že vlastne som taký, jak ma stvoril Boh, všeho mír, alebo povedz si to, ako chceš. Život. A je to neskonale nádherné, že si môžeš dovoliť mať to vedomie. Lebo v tom živote čo máš? Iba vedomie. A ten najvyšší level si myslím, že keď sa ozdravíš a budeš vidieť všade lásku, ale to neznamená, že nevieš povedať nie. Tak. Hej. To je možno tá časť dôležitá v tom je, že ako sa skontaktovať na jednu stranu so svojou silou, dokázať nastaviť hranica jedno s druhým a zároveň so svojou nehou. Lebo vlastne ten pohyb pozýva do toho, aby sme boli nežní k svojmu telu. Hej, že vlastne už nemusím sa lámať na kolene, ako sa hovorí. Hej, že ako, jasné, keby to bolo nutné, tak to vieme. Tak. Hej, ale zároveň ako nám to nepomáha v takom tom rozvoji seba samého. Mám ten pocit. Nefunguje nám to v tom každodennom živote. Že pre mňa čokoľvek, čo robím, vždy je otázka, ako to viem využiť v každodennom živote. Hej, že ako ja... Že kedysi som pomaly žil v telocvični alebo na tréningu, hej, že väčšiu časť a zároveň ako teraz, keď sa pozerám spätne, tak áno, každá vec sa dá zhodnotiť a musíme ju zhodnotiť vlastne po rokoch, ale teraz vidím, že OK, ale ja chcem žiť vzťahy, ja chcem žiť to zdieľanie, ja chcem žiť to vzájomné podporovanie sa, že sme cicavce, hej, čiže keď nemáme dostatok dotyku, správneho dotyku, tak my sa nerozvíjame a to je vec, ktorú si veľa ľudí neuvedomuje, že stále menej ľudí je vlastne v kontakte. Takže na jednu stranu je to dovoliť si mať tú odvahu byť v kontakte, prísť, dotknúť sa, wow, čau, hej, a zrazu je nejaký prenos, hej, že to medziľudské teplo nejako ide. To je jedna časť, že má tú odvahu ísť do kontaktu a byť v tom sebou. A ten playfight učí práve to, že ten druhý ma nejako formuje. A že máme tam nejakú tú hru, že tak zahráme sa, teraz ťa posuniem, hej, a nájdi si v tom svoju dobrú polohu, nájdi si svoj spôsob, ako chceš so mňou žiť tento vzťah vlastne. Hej. A potom je tá druhá časť, mať odvahu povedať nie dotykom, nie manipuláciám, ale na to, aby som ja dokázal zistiť, že sa deje manipulácia, alebo že robím manipuláciu, hej, potrebujem vlastne v sebe vedieť, k sebe pristúpať dostatočne láskavo, aby som sa v tom neskritizoval tak, že sa v tom vypnem. Čiže vlastne na jednu stranu je to... Aby som nebol konfrontovaný. Že akoby vnímať ten rozdiel, že či ja pociťujem nejakú starú hanbu v sebe, alebo sa deje zahambovanie aktuálne zvonka. Hej. Že ja som vlastne posledných 7 rokov strávil, by som povedal, že celkom profi štúdiom práce s hanbou. Wow. Ja som študoval vlastne u Davida Bedricka, že vlastne mám so sebou 2 také ročné výcviky v tomto smere a práve tam som mal niekde ten pocit, že je potrebné spojiť vlastne bojové umenia, prácu s hanbou, konštelácie, bodyterapiu dohromady, lebo pre mňa to bolo to, že ja teraz spätne si uvedomujem, že ja som unikal do tých bojových umení, že to bolo môj spôsob úniku a potom v konverzáciách to bolo tak, že som bol zapnutý akoby v tom bojovníkovi, ktorý je zapnutý, hej, a po tých rokoch nebolo veľa ľudí z tej bežnej society, ktorí vlastne akoby vedeli pri tom stáť. Čiže vlastne ja som si neuvedomoval, že stále som mal zapnuté ohrozenie, ale tým pádom som tvoril ohrozenie. Hej, a je to také zaujímavé, že keď na playfight príde, a to sa, mám takú zvedavosť, že keď príde skupina ľudí, ktorí nie sú fighteri, ktorí prídu fighteri a vlastne sa tam stretnú, že sú to v niečom akoby 2 odlišné svety, do určitej miery, hej, tak zrazu akoby zistíme, že čo vlastne z toho, čo trénujem, ako trénujem, prečo trénujem, jak mi to vlastne pomáha v tom mojom bežnom živote. Áno, že absolútne s tebou súhlasím, lebo toto, čo si povedal, takisto som žil v podstate prevažnú časť
života v tej telocvični a v ringu, ale do toho života som si to začal prenášať aj ja, ale som zistil, že som nastavený takisto. Že vytváram boj, a keď si to neuvedomím, že to podvedomie, že tá práca s tým podvedomím a s tým strachom, s tými hranicami, s tými blokmi, s tými... No ale začala to strachom, ale z detstva strachom. A tam o tom vieš rozprávať, však to sa mi veľmi páči. Nie, že len rozprávať. Vieš aj tak nádherne vysvetliť, kde je zakopaný pes, jak sa laicky hovorí, že verím tomu, že nebudem sám, ktorému to veľmi otvorí tie komnaty strachu, blokov a že ma to pustí viacej do tých vzťahov pochopiť, viacej tú lásku. Že vlastne my nemáme, to nám vybudoval, neviem, či to mám nazvať, predkovia, že oni mali strach, lebo žili v takých dobách, akých žili. Alebo ich predkovia. Ktoré si teraz skoro ani nevieme predstaviť. Ktoré už ani našu mladosť si ľudia v dnešnej dobe nevedia ani predstaviť. Normálne som sa až zakoktal, nevedel som nájsť ani správne slovíčka. Ale je to, máš pravdu, to je wow. To je normálne neuveriteľné, jak ľudia zabúdajú a ženú sa za niečím, kde to všetko uchádza. Aj tie dotyky, aj tie spojenia. A my sme ešte generácia, ktorá je naučená byť telová, vzťahová, nie cez len tie platformy. Sú dobré, ja som rád za tieto všetky vymoženosti tejto doby. Tak, ďakujeme. Môžeme byť spojení s vami. Tak. A sme radi. A vy s Eliasom, ja budem tam taký. Ale by som povedal, že tá hodnota, neviem, či to bude vekom, ale asi vekom ani nie, možno aj pre niekoho, ale by som povedal, že opoznať sám seba takouto formou, ako si ty, k tebe prišlo, alebo malo k tebe prísť a môžeš to takto ponúkať ľuďom, je pre mňa veľmi vzácné a hlavne tých, čo sa neboja, tam uvidia tí ľudia, či sa neboja. Lebo dostal každý, ale není to o tej facke. Tak. Je to o tom prečo. Opýtať sa, zamyslieť sa v živote, prečo. Robí mi to dobre, že mám všetko a nemám nič. Tú hodnotu toho, byť človekom vzťahu, aj fyzickom, ale samozrejme nie úchylnom, podotýkam, v čistom vzťahu, bez postranných úmyslov, že to tak človek cíti a vie kľudne povedať, nemám náladu, ďakujem, odchádzam. Alebo keď ich má, tak mať gule ich k sebe zobrať a povedať to. Tak, alebo sa priznať a vôbec sa nehambiť za to. Takto som, ľudia. Tak vidíte tú stránku, máte dar, že zažijete. Ja som takýto. Teraz, v tomto momente, v tomto piedestáli pochopenia. A som schopný sa milovať tak, ako práve som. Tak. A to je na tomto, nedávať si, nemôžem, nedá sa, to sa nepatrí. Takto by sa to malo. Nastavené je to znútra. Môže sa všetko tak, keď sa otvoríš, príjmeš sa, si myslím, a naučíš sa to prijímať, čo sa ja učím iba. Ja tiež. Tak. A som rád, že mám to vedomie a že som dospel vďaka životu. Že si môžeš uvedomovať tú hodnotu žitia, bytia, každodenného, lebo je plytký. To zapadajúceho slnka. Nádherné oblohy, nádherné zelene, nádherných ľudí, bytostí, duší, že sa spojili, že ten vesmír ich spojil. A to je práve to, super mi nahrávaš na tému, že pri tom štandardnom fajterovaní alebo súbojoch a podobne, akoby nie je čas na vnímanie krásy, čas na vnímanie nehy. A ona, pokiaľ nie je súčasťou toho ako balík služieb, v tom jednom momente všetko pokope, tak to ide na úkor niečoho iného. No jasné. A že tá pomalosť a tá vnímavosť do toho prináša ako schopnosť čítať signály. A že to vlastne, čo je tam pre mňa dôležité, je schopnosť vnímať svoje signály, svoju mimiku, svoje gestá, svoj pohyb, svoje zadržanie dýchu,
Hej, ale zároveň, a už toto keď mám povolené, to znamená, jak ty hovoríš, že sa milujem aj s tým, hej, tak zrazu akoby, keď sa v tom úvodzovkách nedojebem, hej, tak vlastne ako mám priestor vnímať aj toho druhého, hej, alebo zase niektorí ľudia to majú naopak, že veľa ľudí vníma skôr tých druhých, aby vyhoveli, aby niečo a nevnímajú seba. Čiže niekde ako potrebujeme nájsť svoj stred v tom celom. Hej? A že potom si uvedomí, že aha, OK, že keď ja idem ich niekoho spraviť, hej, sa stiahne alebo čosi, tak si uvedomovať, že ten vzťah je, že každý nesieme svoju časť zodpovednosti za ten vzťah. Hej, jeden môj učiteľ hovoril, že každý nesie 60% a tam sa vieme stretnúť a že vlastne prináša to nejakú empatiu do toho celého, ktorú ale najprv potrebujeme mať aj ukotvenú v sebe. Čiže na fyzikálnej úrovni by to bolo, že mať schopnosť cítiť svoju kožu, aj bez toho, aby som sa aj dotýkal, lebo tam mi pomáha vlastne vnímať, odkiaľ pokiaľ som ja. Dáva akoby aj energetickú ochranu. Vlastne, že veľa ľudí si necíti kožu. A potom sa im deje, že sú zahltení vlastne emóciami a tým materiálom, atmosférami, ktoré... Lebo nie sme navyknutí, že si ľudia berú veci k sebe. A že potom to niekto vyhodí von a niekto sa tým musí zaoberať. Čiže žijeme v spoločnosti, kde akoby ľudia, nazvem to tak, je to, jak akoby vyhadzovali odpadky z okien a sú všade okolo nás a to sú také tie balíky atmosfér a kadečoho ďalšieho. A pokiaľ si necítime kožu, tak vlastne sa nás to dotýka, prechádza to donútra, že je to také, ako je to podkožné. Hej. Čiže pri tom playfighte, keď sa učíme vnímať štruktúry tela, tak koža nám pomáha vlastne dokázať povedať, že OK, toto je moje, toto je tvoje. Napríklad. Alebo vnímanie kostí. Hej, že u teba ma fascinuje, aké máš super vnímanie kostí. Hej, že to je tá jasnosť a opora. A ja som to prvýkrát počul takto, v takomto podaní. A keď si to uvedomím, je to veľmi, veľmi zvláštny pocit pomenovať to takto, že byť v kostiach je neskutočná vec, lebo si absolútne prítomný už absolútne v sebe. Tak. To není len, jak by som povedal, že ľudia hovoria buď v sebe, ale v sebe iba tu, tam si. Môžem byť stratený v sebe. Tak, ale byť prítomný celistvo, že aj tú kožu, aj byť v tých kostiach, tam uvedomovať si to, keď sa ľudia len zamyslia iba na chvíľku. Iba chvíľku. Tak zistia iba na takomto aspekte. Pri tom malom zamyslení. Daj si pol minútky. Pri tom rozhovore, jak sa budeš pozerať. Teraz, keď nás počúvate napríklad, jak si vnímate kožu alebo kosti svojho tela. Niekomu to môže prísť šialené, šibnuté. No, ale zamysli sa. Ale skús navnímať. No, stopni si to. Na chvíľku sa popozeraj. Pozeraj sa najprv očami a skús potom to precítiť cez seba. Jaké je to nádherné, že čo ťa všetko drží, čo ťa všetko dostalo až do nejakého vedomia, kde môžeš pokračovať ďalej, keď budeš vedomý sám sebe. Že si budeš vážiť ten dotyk, že vieš koľko, čo je príjemné aj druhému, čo je nepríjemné. Tam je vlastne to všetko, jak nás vychovali, ale nevychovali nás pre nás, aby sme spolu nažívali nádherne so všetkými morálnymi zásadami, bez toho, aby ich naučili, lebo je to v tebe. Alebo je to morálna zásada, ktorá nie je preverená telom v kontakte. Tak. A väčšina ľudí, tak jak si hovoril, že už sa odliepa od toho a prikláňa sa viacej k tej technológii, lebo sa není sú ľudia, ktorí by im poradili, ktorí by mali tú silu vydržať, by som to až takto nazval, sa venovať ľuďom, aby nás bolo viacej. Nás bolo viacej, ale nie preto, aby všetkých. Nepotrebuješ všetkých, potrebuješ iba tí, čo chcú. Lebo toto je chceš žiť, alebo chceš len byť? Dal by som takú otázku. Je to živé? Je to živé, alebo je to len na oko, jak si povedal, tie balíky? A v čom sa prejavuje život? V pohybe napríklad. V raste. V zmene. Či mám, že akoby veľa ľudí chce, alebo má také, že by chceli zmenu. Že ako
Jedna dobrá otázka je tam, že podľa čoho to vieš? Že chceš naozaj zmenu, podľa čoho to vieš? Hej, že podľa čoho vieš, že chceš tú zmenu? V hmote. Hej? Že ako myšlienka je to super, niekto má ten pocit, ale ako robíš tie kroky. Hýbeš sa tým spôsobom. Že zmenil si to niečo, čím si vytváral alebo prispieval k tej situácii predtým. Zmenil si to. Hej. Niečo to bude stáť. Tá zmena niečo bude stáť. Jasné. A ja by som k tomu podotkol, čo mi teraz trklo v hlave, že veľa ľudí cvičí. Je perfektné, že sa hýbu. Ja klobúk dole v dnešnej dobe, že sa o seba starajú. Ale jeden zase nie je môj učiteľ, ale nášho známeho, povedal: lidičky, snažne vás, prosím, idete dál. My sme to upgradeli. Když môžeš, tak íď dál. Lebo to môžeme, ale jenom když chceme. Nie. A je to veľmi neskutočné sa naučiť naladiť. V mojom ponímaní, a verím tomu, že so mnou budeš súhlasiť, všetci máme svaly. Všetci žijeme. Ale ako pracujeme so svalmi, ako prepájame tie svalové vlákna a ako vlastne žijeme. Či máme svoje telo ako celok, alebo izolované na jednotlivé oddelenia, ktoré každé je v inom veku. Hej, lebo telo má svoju pamäť, čiže ako každá vrstva, každá časť tela môže byť akoby v inom príbehu, by som to tak nazval. Že si není vedomý, že tam je niečo a potom majú ľudia, dajme tomu, nazvime nejaké problémy zdravotné, lebo nie sú v tých kostiach. A majú tam uložené nejaké bloky, zranenia, strachy. A preto podotýkam, akože keď môžem do toho takto, si chorý, ja nie. Lebo sa ma nič nedrží, lebo som vedomý sám sebe a prijímam. A ďaká tebe ešte budem prijímať viacej a učiť sa. To vzájomné. Ďakujem veľmi pekne, ale ja sa teším na tento druh vnímania, lebo som ho nezažil, iba som o ňom počul. Aj si mi ho ukázal síce, ale neprežil som ho a veľmi sa na to teším, lebo je to neskutočná rekonvalencia a navrátenie sa ako z rodu tam, kde sa stali tie príčiny. Možno to je moc odborne, alebo to vyzerá, že by som moc mudroval. Neviem to ináč opísať, ale... Ale je to, ako hovoríš, história rodu, ktorú nesieme so sebou. Tak. Hej, veci, ktoré neboli spracované a nesieme ich. Že to ako, že ideme tak akoby hlbšie, ale to je presne aj to, čo sa postupne ukazuje, že keď sa tomu dá ten čas, tá pozornosť, tá láska, hej, tak v playfighte vlastne toto sú veci, ktoré vlastne výjdu, že napríklad človek zistí, že mám chrbať nejako, ako mám napríklad dedo, alebo otec, alebo mám niečo ako, neviem, moja mama, alebo kto si. A otázka je, že akoby, že prečo je to tak? Prečo to tak bolo doteraz dôležité? A človek tam vlastne vo finále vždy dojde k tomu, že jednak som to okopíroval, videl som to, lebo však ako deti sa učíme vlastne tým, že kopírujeme. Áno. Takže niekto vlastne, pokiaľ sme nemali dostatok pozornosti a lásky, tak toho človeka asi zapamätáme vzťah k nemu tým, že opakujeme jeho vzorec. Hej, čiže napríklad môže mať symptóm nejaké kašľanie, ktorý mala napríklad moja babka alebo prababka, ale prečo? Pretože ja v srdci ju dostatočne necítim a tým pádom aspoň niečím som s ňou v kontakte. Wow. Hej. Toto si zober, že toto vo mne teraz, čo si povedal, nielen s tou babkou, ale jak si to povedal, že vlastne my sme navnímali, my sme sa stotožnili absolútne s niekým kvôli láske. Tak. Kvôli láske, že wow. Že vlastne my sme prevzali na seba podoby svojich najbližších, alebo tých, ktorí sme opoznali, boli nejakým spôsobom vložení do nášho života, alebo do našej cesty života. Alebo tí, ktorí chýbali dokonca. A tak, jak si to ukázal s tým, mňa napadla jedna vec, že keď si hovoril o tom ohnutom chrbáte detka, napríklad, že chudák robil nároli, nebol chudák. Chudáci si tí, čo nemôžu. Ak súhlasíte, aj keby ne, ja to tak vyjadrím, tak to cítim. Ale nikto nám nepodal tú možnosť, že nemusím byť
že takto to mám vrodené. Že takto to je geneticky. Ja si myslím, my si vytvoríme všetko sami. My sme obnovovateľní, tak jak sa nám obnovujú orgány. Orgány fungujú mimo nás. My nerozhodujeme. No teraz prosím ťa, preglodni tú slinku, pažerák, spracuj to, sliny kam a tak ďalej. Papáš výživu, nie jedlo. Stravujem sa nejako, lebo stravujem a vyživujem svoje orgány, nie svoju myseľ. Toho, čo som navnímal, že teraz to tak fičí. A to je tá úroveň toho vedomia a toho chcenia, keď niekoho vnútri škriebe, no tak není to ono. Není to toto, už poznám, všetko už tu máme. Všetci tu máme všetko. Ale nemyslím si, že máme napríklad tento spôsob žitia, oslobodenia sa a spôsobu, ako prísť na veľa príčin. Prečo? A zasa vracam tej otázke, jak si povedal, to je tak nádherné, že v tých slovách je tak nádherná sila. A furt je tam tá láska, jak si povedal. Lebo láskou, keď nelúbíš, tak jak si mi aj ty hovoril, nelúbíš sám seba, nepohľadkáš sa, neboďakuješ za život, za telo, za všetko, za všetkých ľudí okolo seba, za všetko, čo si opoznal a čo všetko sa stalo, preto, aby si mohol byť vedomý a mohol kráčať ďalej, lebo zomrieme, alebo pôjdeme inám. To je jedno, jak si to človek nazve. Mať možnosť zažiť takýto proces očistý, znovu zrodenia, očistenia sa, vyváženia sa, spoznania sa, obohatenia sa. Wow. Lidičky, za mňa všetkých 20. Všetkých 20. Perfektné. Ako ja k tomu, Eli, ja k tomu mám iba skvostný pocit nedočkavosti. Že si to chcem normálne zažiť pod tvojim samozrejme vedením. Nepoznám nikoho, kto by to robil, ale doteraz som nepoznal ani vôbec, že také niečo je. Aj keď som to videl, ale nebral som to do úvahy, lebo veľa sa pozerá toho, veľa tých vzruchov je. Takže veľa ľudí len listuje, ale preto som povedal, keď ťa niečo svrbí, alebo niečo žere, keď zaspávaš, alebo keď sa budíš, alebo keď si sám, a hlavne keď človek je sám a zvažuje prečo, tak tu máš odpoveď. Poď si vyskúšať bez psychiatrických, psychologických, psychoanalytických vecí, aj keď samozrejme je to tam, to nepopieram. Sú to potrebné veci. Potrebné a veľmi dôležité, aj klobúk dole pred týmito všetkými. Dobre sa v tom akoby nezaseknúť. Áno, neostať v tom, že som to takto a takto to mám a takto je to správne, lebo je to ochudobnenie toho spektra života. Je to veľmi pôsobivé, že vďaka harmonii, tak ako si mi to predstavil, ten play fight, vďaka harmonii pohybu, nenazvem to boj, na oko to bude vyzerať, ale pritom to není boj, je to len univerzálny pohyb, kde môžeš v kľude, bez hanby, či sa vieš hýbať, alebo nevieš, lebo jedno, či si z pohľadu spoločnosti chudý, alebo chudá, alebo tučný, alebo malý, veľký, zelený. To iba pomenovali. To je úplne jedno. To je úplne jedno, lebo sme bytosti. A môžeme s tým spraviť, čo chceme a tvoriť vzťahy, tvoriť sami seba, spoznávať sa. Vďaka takejto štruktúre banality a pritom dokonalosti pre mňa je to neskutočné. Tam je geniálne to, že keď je vlastne tam tá časť, ktorá sa zaujíma a vieme, že sa nejdeme dosekať, ale že sa podporujeme. Tak vlastne to, čo sa objavuje, je vlastne tvorivosť. Že my objavujeme svoju vlastnú tvorivosť v tom. Že zachytíme, že je tu nejaká esencia, je tu nejaký princíp, na základe ktorého fungujeme a vlastne každý ho používa alebo vyjadruje po svojom. Rôznorodo. A to je na tomto skvelé, že ako, áno, je to nejaký princíp vlny, nejaký spôsob, kedy
vlastne som tam plný. To znamená, potrebujem cítiť, že som tam plný, že vlastne nie som tam tak akože. Hej, že moja ruka nekončí tuná, aj keď ju mám takto dlhú. Hej. A že vlastne ako dokážem prijať ten záujem, poslať tú vlnu, hýbať sa s tým, zastaviť sa. Že je to hravé. Je to hravé a zároveň je to funkčné a tvorí to, čo bytostne potrebujeme ako cicavce. Potrebujeme proste správnu komunitu. Potrebujeme ľudí, s ktorými sa môžeme rozprávať o tom, čo nás zaujíma, v tom, čo nás rozvíja, kde proste potrebujeme svoju partiu ľudí, ktorej môžeme sa rozprávať o tom, ako zažívame život, ako ho skúmame, ako sa v tom objavujeme. A vlastne ako vždy v rámci tých playfightov je akoby úvodné kolečko, kde tí ľudia povedia, ak chcú, ako sa majú, s čím prišli, že o čom akoby snívajú. Hej, a potom je nejaké ako záverečné, že čo si z toho berieme. A práve tie zdieľania sú to, že wow, vidíš vlastne, že aj ja som tam toto zažil, ale už som si to nestihol vlastne akoby zobrať alebo uvedomiť. A vlastne je tam niekoľko stupňové vlastne hranie a učenie sa, spoznávanie, lebo keď proste teraz 12-15 ľudí povie, čo si z toho berú, ako sa im to objavuje v živote, ako sa im to objavuje vo vzťahoch a kde si uvedomili, že ja, keby som toto robil inak alebo pristupoval k tomu inak, tak vlastne by to mohlo byť celé inak. Hej? A že aha, okej, tak dobre, tak poďme tvoriť takéto komunity. Ja som za, pre mňa to absolútne, ja som si to teraz predstavil, jak si to hovoril, tak nádherne sa potešiť a podeliť sa so svojím vedomím, lebo ho neobsiahneme a každý vidíme inak, každý rezonujeme inak a máme inú vibráciu. Ja sa o sebe učím cez teba, ktoré by som sa inak nenaučil. U mňa je to taky tak. Ja som šťastný a ďakujem veľmi pekne tam hore, aj všade, aj tebe, že sa môžeme podeliť naživo. Že nemusím pozerať, ja to teraz možno odbočím, ale je to paralelne pre mňa. Neprosím si ja pozerať film, ktorý má tú štruktúru a vložené plno iných vnemov. Ja to chcem zažiť, ja som herec, ja som režisér, ja som dramaturg, ja som strojco svojho života. Prečo sa nevžiť do seba samého a zažiť si to? A ešte sa potešiť s tým, že mi tu môže 15-20 ľudí porozprávať svoje vnemy a ja to môžem zažiť. Nemusím to čítať. Môžem mať v tom jednom danom okamihu 2-3 hodín toľko zážitkov, toľko vedomia, toľko prospešných uhlov pohľadov, toľko prežitku a zážitku zároveň, že môžem byť plný šťastného vedomia. Že som to dokázal vnímať, aj keď to nemusím s tým súhlasiť, ani treba, aby niekto s niečím súhlasil. Nevždy to musí byť iba príjemné, čo sa dozvedáme o sebe. Presne tak. A je to príjemné, lebo plus a minus je plus. Takže je to neskonale pre mňa fascinujúce, pre mňa už aby bolo 26. Hej, večer o 6:30. Tu, Spartans, alebo naše, je to spoločné, naše, je to všetko naše, je to naša voľba. Ale je to, vrátim sa k tomu, je to, jak teraz poviem, pre ľudí správna droga, lebo aj chlieb je droga. Ale toto je droga, ktorá ťa vyživí, ktorá ťa môže posunúť neskutočne ďalej. Si vnútorne, pocitovo vedieť sa spriamiť, vedieť sa nadýchnuť, vedieť byť, opoznať, prečo som tu. Wow, takýto zážitok s toľkatými možnosťami učenia, tvorivosti, aktu, pochopenia. Wow. Pre mňa 100. To je, že wow, a ďakujem. Ďakujem, že budem môcť byť súčasťou 26.6. tu v Spartanse alebo v naša priestore, ktorí sú prepojení túto s Eliasom Bohunickým, ktorý je pre mňa veľkým učiteľom a ďakujem. Ďakujem už, aj keď sa táto debata nekončí možno a bude ďalšia, ale ja veľmi pekne ešte, Elias, samozrejme
pridá, čo treba. Ale ja ďakujem už vopred. Takže 26, 6, 18, 30 tady. Elias sa spojí s ľuďmi, dajú to dokopy a bude to na našich stránkach, na všetkom možných týchto výdobytkoch novej doby, aby ste čo najviac sa to ľudí dozvedelo. A keď nie teraz na prvú hodinku, tak to bude prvá hodinka pre vás ďalšia a ďalšia. Tak, je tam otvorený vstup, môžete prísť vtedy, keď sa vám to hodí, ako vám to zachutí. Tak jak vás to zaštekli vnútri, že tak. Popočúvali sme si tieto dve bytosti, tieto dve nádherné bytosti a nádherných ľudí, ako som, aspoň ja to tak vidím, ktorí dokážu sa dotknúť a je im to príjemné. Pozývajú ďalšie nádherné bytosti. Tak sa spolu zdieľať, zažiť v pohybe. A opoznať sa a povýšiť tú bytostnú podstatu všetkých nás. A práve v tejto dobe, lebo si myslím, cítim skorej, ako si myslím, viacej cítim, že je čas sa prebudiť a opoznávať a podať a pridať ruku k dielu pre seba a pre ostatných. Aby boli vedomejší, šťastnejší a žili život. Nie len ho prežili. Takže Elias, ja ti veľmi pekne ďakujem. Akože... Ďakujem aj ja tebe. Už veľký klobúk dole za tú prácu, čo si prekonala, dokázal si sa striať z minulosti a otvoriť sa budúcnosti. Ale v prítomnom okamihu a vedome. Tvoríme prítomnú budúcnosť. Tak. Tu a všade. Jak povedal Maximus. Tak. Nádherné. Takže, ďakujem. A ja ďakujem veľmi pekne. Ďakujem vám. Ďakujem. Kapun kap za všetko. Eli, ďakujem. A toto si... Ahojte všetci. Takže tešíme sa na vás. Když ne 26, tak to budete všetko mať na Spartance, na Ome, na Facebooku, na Instagrame. Všade vás to pochytí, zachytí. A už je len na tebe, kedy ťa to zasvrbí. Tam vnútri v tej duši. Peace všetkým. Čaute. A lásku. Čaute. Perfektné. Ďakujem, Eli. Ďakujem. Toto nech spracuje a nech to dáva. To je ten pocit, jaký mám, že vďaka, by som povedal, v tej mnohostrannosti teba, je tak neskutočný. Tak skutočný a tak precítený. Eli, ja som, že wow, počujeme, ja som na toto tak čakal. Nech si myslí, kto si myslí, čo si myslí. Absolútne my vôbec, to je v poriadku. Nech to bere, kde chce, na nejakej hociakej úrovni. Ja som presvedčený, že toto je nová New Balance éra. Nová éra, fakt. Na ten balans. Ľudia, buďme šťastní. Bytosti, opoznávajme sa, že sme tu, poznáme sa. Žltý, modrý, čierny, bordový, žltý, červený, bielý, to je jedno. Úplne nepodstatné, tá vizáž. Mne príde úplne fascinujúce, že vlastne, jak nás to vedie, že ja som vlastne čakal že skoro matematicky ten istý čas ako ty. Matematicky ten istý čas ako ty, že to je ako wow. No. Wow. Ja som čakal na toto, čakal som, kým toto vytvoríš. No počkaj, ja som čakal na teba, že budem mať pri sebe bojovníka, ktorý, jak sa to vlastne hovorí, zabudol som to. Je lepšie byť bojovníkom v záhrade, ako záhradníkom v boji. A ja som čakal na teba. A ja za to veľmi pekne ďakujem. Lebo to je... Stretnutím si mi vyvážil niečo, o ktorom ešte nepoznám, ale tak to cítim. A dal si mi nádych do života. Že všetká tá strastiplná cestička, hociaká, som šťastný, že som mu prešiel a ďakujem za to, lebo vďaka tomu som mohol byť takto a môžem byť takto s tebou a môžem sa popri tebe vzdelávať ďalej. To je wow.
to je, že no comment, to je len si vychutnávať. Hej, že pre mňa napríklad stretnutie s tebou je také, akoby, že roky som bol veľmi disciplinovaný v tej viere, že to má zmysel napriek všetkému, napriek tomu, že som v tom bol sám, napriek tomu, že väčšina ľudí akoby to nemala kapacitu pochopiť, pretože veľa ľudí akoby nechápe, že niektoré veci vieme pochopiť až tou kvalitou bojovníka. Že tá v nás niečo zapína a pokiaľ to človek nemá, tak nemá kapacitu to precítiť. Nemá kapacitu to precítiť, lebo pokiaľ človek nemá vedomé spojenie s tým, že vie zabiť a nemá to vyskúšané, tak akoby nejak veľká časť neho spí. Absolutne. Veľká časť neho spí a zároveň vlastne tým, jak sme si cez to prešli, tak vlastne vieme tomu povedať ďakujem a vieme to druhým prinášať cez tú hravosť, Áno. aby sa vlastne zobúdzali cez hravosť, lebo my sme sa zobúdzali cez tú neustalú prítomnosť smrti a ohrozenia a že zároveň vlastne v tom aspoň pre mňa nebol priestor na relax. No, vlastne ten mozog bol neustále vlastne ako fum. Tak si odpovedal všetko za mňa. Neže relax. Ja som ani nevedel. Doteraz som ani nevedel, čo to je. Aj vďaka, samozrejme, aj mojej žene, aj vďaka tebe, aj vďaka deťom, aj vďaka okolo ľuďom túto, čo mám pri sebe, čo sú mi tiež učiteľmi. Začínam až teraz naozaj sa to všetko diať, že začínam žiť pre seba, spolu, so sebou, pre nás. Tak. To je... Neviem, či som to povedal správne, ale tak som to nejakým spôsobom povedal. No, úplne s tým súznem, s tým, čo hovorí, že totálne, úplne. Lebo na to sme tu. Není viac. Lebo všetko máme. Ale toto je vzácnosť. A že nám ten všehomír, život, jak to chce, že nám dal takúto možnosť. To je pre mňa, preto hovorím, ja to tak cítim, že nemôže rozprávať, kto chce. A mňa to ani nezaujíma, lebo ja to cítim tak, jak keby to bolo, že takto som sa mal narodiť. Alebo takto teraz som sa narodil. Že toto je ono, toto mi chutí. Hej. Toto, že to je bez komentára. Ja len ďakujem. To je, ja na to ani nemám slova, to len, že No. Len si to užívať. Ja ti to neviem ináč vysvetliť. Mať odvahu si užívať seba navzájom, toto mi tam príde. No, tak toto som nevedel povedať. To je wow, to je tak neskutočné, to je vidieť mesiac, vidieť oblohu, vidieť toto všetko a rozpilívať sa na tom, tak to je to, čo si teraz povedal. No. Pre mňa presne o tom je play fight. Že mať odvahu užívať si seba navzájom. Že to je ako... Že to je ono. To je ono. No. Že ako... No tam si vyplnený celý. Tam si môžeš len otvárať. Otvorím. Tak, jak si ty povedal. Vydýchnem. Wow, pustím. Ďakujem. Trvalo to. Bolo to. Odomkol som. Pustil som. Ďakujem. Už mám ten prežitok. Už mám tú skúsenosť. Už som to pustil, zažil. Už som to... Jak v tých rozprávkach, keď pustia tie prekliaté duše, že museli tu ešte niečo splniť a pustia ich a už môžu ísť tam, kde my ešte nevieme. Alebo vieme, ale ešte, aspoň ja. Niekde možno aj tu vedľa. Boh vie, ale je to parádne. Je to tak vyživujúce, ja by som tento pocit by som prirovnal k životu mojich detí. Že je to tak silné sa znova narodiť. Hej. Do toho pocitu, čo si povedal. To je nádherné. Lebo to je to, ja to vnímam u seba, že s ľuďmi, s ktorými môžeme byť navzájom celí,
že jak s tebou, s mojou ženou, že mne tam nič nechýba. Nič. Nepotrebujem. Nič není treba meniť. Nič mi tam nechýba. Nič. Len si to užívať. Len si to užívať. A tešiť sa z toho. To je normálne, že nádherné. Ja som taký pocit, až teraz ho zažívam. Úplne celistvý. A už sa mi pekne zmenilo vzťahy. Všetko sa dáva do balansu, úplne, že nádherne. Nádherne, ja sám v sebe pocitujem neskonalú lásku. A ja vidím, jak sa mi aj dneska, jak sa tu vlastne v tomto priestore proste prepájajú ľudia, s ktorými ako som mal fakt, že wow, kontakt a niekedy krátky, hej. Mm-hmm. A že tung, a že ja to neviem pomenovať, ja som tu a ja som tu, že ja sa cítim, že doma. Mm-hmm. To je, že brutálne. No, že však dúfam, že tu niečo si vymyslíme, že si tu ostaneme takto, však sprchu máme, vedľa záchody máme, takže a tuto, ja som tu párkrát bol a bolo to neskutočné. Že vnímam ten potenciál toho, jak sa to vlastne stáva, nie že stane, ono sa to už stáva komunitným priestorom. A to je ako, tam cítim iba, že dojatie. Takisto. Že mne sa vyplňuje. Tak, jak žena si robila prču, že dali ti priestor a ty si ho zaplnil, alebo vyplnil. Niečo tak tam dala. Ja hovorím, tak ja to mám teraz. Vďaka tebe, že ja cítim tu, aké by tu bolo už veľa ľudí, ktorí už sú vidím, byť ako sa hýbu a komunikujú. A sedia, rozprávajú, debatujú, spievajú, čo chcú. Tak. Že žije tu život. Čítajú, dozvedajú sa. Tak. Ja už tu mám takú víziu, že jak sem dať plátno a spraviť tu premietanie rozprávky a rozobrať jej prvky tej rozprávky v našich životoch. A Čuva, tak to ti nebudem hovoriť, že teraz si mi zobral včerajšok. Fakt. Ja hovorím, že dajme tu Zelím rozprávku, čo na to povie, lebo v tých rozprávkach je všetko. Normálne, že pustiť tam nekonečný príbeh. No napríklad. A porozprávať o tom, že viete, že ten film je iba polka knihy. A že čo sa deje v tej druhej polke knihy. Wow. A že ja toto mám sen, ktorý mám, že 4 roky. Dokonca mal som aj svoj priestor. Mm. A nebolo to správne to tam urobiť. A ja to cítim tu, to spraviť. To je, že Plátno máme. To je, že fúha. Premietačku máme. Není problém. Že normálne, že spraviť, neviem, že raz do mesiaca, že sa pustí rozprávka a rozbere sa to v živote. Toto som celý život chcel. Byť s ľuďmi a tú druhú knihu, čo napíšeme my. Mne to takto prehodilo. Tam je ten spôsob, tá hĺbka toho všetkého, tej tmy, toho strachu a tej nadeje žiť a všetko. A ten moment, keď sa tá nádej prevteli do viery. Tak. Že akoby, že porozumie tomu, že kde sa nádej mení na vieru. To je, Eli, to je tak nádherné. Keď si predstavím, že teraz vidíš iba ten mesiačik a je tu taký neskonalý kľud. Hej. Že toto by som, a verím tomu, že doprajeme to aj našim ženám, aj všetkým ľuďom okolo, zažiť len takýto prítomný, nekončiaci okamih. Tú nádheru. Nádheru. Je to nádherné. Mňa fascinuje, že mám pocit, že prvýkrát v živote zažívam to, že sa Evka naozaj teší, že sa s niekým ako intenzívne stretávam. Prvýkrát v živote vlastne v tom cítim podporu a jej záujem a všetky tieto veci, že to vlastne fakt, čo sa poznáme 3 roky, tak vlastne prvýkrát tam ona má, že takéto áno. A to je pre mňa to je ako dôležitý signál, lebo ona ako dobre čmuchá veci, že dobre to vníma. A vidíš, tak, jak si rozprával, ja ti do toho, prepáč, že skočím, že každý máme ináč. A ja zase to vnímam zase so ženou, že sa mi to vykryštalizovalo.
že sme iní. Že sme takí láskaví k sebe, takí, lebo sme tí istí. Že to isté verím aj ty so ženou. A že tam začína byť harmónia. Vieš, že tam je také v poriadku. Také načúvanie. Také, áno, urob si, čo potrebuješ. Buď šťastný. Ja som šťastná. A mne to robí, že neskonale, wow. Že iba wow. Že to je neuveriteľné. Chápeš, to je to, že môžeme byť sebou v tých vzťahoch. Takže není tam ten boj. Tak. To je pre mňa je to wow. Ja ti to neviem ani opísať. To je, že normálne by som teraz zastavil čas, keby sa dalo. Tak jak v Strangeovi tá mnička. Zastavme ho na chvíľu. Videl si tie 4 vtáky? Jak ty so ženou, ja so ženou. A potom sme sa my prepojili, oni sa prepojili. Aspoň mne to tak naskočilo. Vnímam to tak. To je ten pocit som možno asi aj nikdy nemal. Že som čakal som takto na teba, aby som bol konečne ukludnený, že sa nemusím obávať. Chápeš, čo myslím? A neviem, či asi obava zahrňa všetko, čo by som musel asi rapotať do neviem kedy, ale neviem koľko tých možností a prípadov a všetkých tých vzťahových vecí. To je skoro nekonečné. No. Alebo tých našich 46. Ale je to... No. Ale zase ďakujem. Hej. Lebo vďaka tomu to... Naučil som sa, čo áno a čo nie. A s kým áno a s kým nie. Vybrať si. Aj vďaka tebe som si začal uvedomovať. Ty si bol ten posledný, čo to odklepol. Áno. Potvrdil, že dobre ideš. Takto, pozri sa. Takto jednoducho. A stačí. Stačí. Váž si to. Váž si to a tiež sa zo všetkého, čo robíš a koľko to trvá a jak to je. Ja som to s tebou zažil tiež toto. To je... Vali, ďakujem. Zrazu sa tie rôzne cesty spojili. Ja nepotrebujem. Chápeš? Že nepotrebujem ďalej? Že len si užívať všetko, čo bude. Začať si to konečne užívať. Tak. Toto bolo to správne. Konečne užívať. Už nie kam hnať, že tak. Môžeme si užívať a cez to užívanie tvoriť. Tak. A kochať sa tou nádherou, že už mám s kým. Už nemám žiakov pri sebe. Len žiakov. Vieš, čo myslím? Že mám... Veľmi dobre ti rozumiem. Že to je ako pre mňa to, o čom som sníval a mám pocit, že som sa snažil tých druhých tam dostať, ale to je, že toľko násilia, ktoré som tam ja popáchal, aby oni boli... No, pýtaj. Že to je, že mondie. Tak neviem, či to je čierna a biela, lebo to isté som robil ja. A že teraz spätne to vidím, že vlastne to... Že ja som išiel za hranice. Hej, že ja som... ty kokso. Že som si neuvedomil, že to sa nedá spraviť, to sa môže iba stať. Tak. A to som ja obiehal
Ja som nevedel, že aj letisko je také niečo, že sa to musí stať. Ja som to vymedzil, že proste ja to urobím. Ale teraz si mi to ukázal. Teraz v tomto momente mi prebehol normálne celý film, že čo ti šibe, v stotine sekundy som videl všetky obrazce. No. Ja hovorím, wow. No, človek mieni. Že to bola tá vec, ktorú Euka chytila vlastne na prvú. Že teším sa, že si s niekým, s kým ste si rovnocenní. Konečne. Tak. A ja, že... Tak teraz si mi to opísal vlastne, čo som doteraz hľadal, slovíčko, no. Tak to je ono. Nepociťujem iba bláženosť. Chápeš? Že nepociťujem nič viac než blaženosť, že nestotožňujem sa s ničím, že len wow, ďakujem. Že kopa ľudí napríklad tomu nerozumela, že ľudí to nepredstaviteľné, že vedia zachytiť ako zlomok akoby toho tréningu alebo veci, ktorými som prešiel, že keď som ľuďom hovoril, že som 6 rokov vlastne ako nikým nezápasil a že som si v Prahe prenajal priestor, kde som spravil víkendovku, tak akože bojové umenia pre ľudí, pre mužov, že tiež sa tak spraví tak hravo a vnímavo a tam bol chlapík, ktorý vlastne ako každý deň to cvičí, chodí do Číny za učiteľmi a kadečo ďalšie. A tak klasicky ma chcel vyskúšať, jak sa to robí a ja, že tak, OK, však ako uvidíme. To bolo asi pred nejakými 4 rokmi a som si hovoril, že vlastne vôbec neviem. Že buď dostanem úplne na držku, alebo niečo, že vlastne vôbec neviem. Ale že prijímam to celé, jak to bude. Že OK. Došiel som tam s tým, že ako, a že typek, že nič, že ani si neškrtol, bol to úplne v prdeli. A ja som bol, že co sa tady kurva deje? Že mi to prišlo, že som sa stretol s niekým, že zo strednej školy a že akože, ale že ty vole. A vtedy som vlastne pochopil, že to bola tá časť toho, že bolo dobré, že som to tam stopol, lebo kam ďalej s tým ísť? Keď vlastne ten skutočný hlad bol po zdieľaní sa s druhými. Nie v tom akože naučiť sa tak tie bojové umenia, že budem nezraniteľný vo vzťahu a potom môžem byť vo vzťahu. Lebo sa budem cítiť bezpečne. Že ako no way. Tak. A že ako celé to zmila nejaká rieka a čas a môžem tu sedieť s tebou a že OK. Ale ja to mám to isté. Ja to mám normálne to isté. To isté, že konečne nemusím. A môžem. Môžem všetko, ale nemusím sa báť. Chápeš? To je, že nemusím zapnúť toho, ja neviem, jak to mám ani nazvať. To, čo tam netreba. Ochrancu. Alebo ja neviem, no. Ochrancu, to je asi najvýstižnejšie. To je normálne tak nádherné. Že som odolkol tú najväčšiu skrinku, ktorú som zavieral a nahádzoval som tam všetko. Že vlastne, wow, však ten život je tak nádherný. Že ešte viac nádhernejší, než som si ho robil. Chápeš, že to je, no čo je, nič, to je perfektné. Že to proste celé to má ten potenciál, že to vie byť krajšie a lepšie, než si ja viem predstaviť. A to je ten moment toho uvedomenia. Toto si mi teraz zobral, že nevedel som to nájsť, že to je ešte krajšie, ako som si nevedel predstaviť, lebo sa tak cítim, že to sa nedá popísať. Ja mám dokonca, že také, že toto stretnutie som ja vlastne si ani akoby nechcel dovoliť predstaviť, pretože keby som to urobil, tak celý ten čas cítim nejaký v tej dobe asi smútok za tým, že to nemám. Že v tej dobe by som to nevedel smýčnúť na tú vieru, že to... Že by sa to mohlo tak stať. Že by sa to mohlo tak stať, že by to bolo len také ako...
Že to prišlo. Že to proste... Ďakujem. No, ani ja by som s tým nedokázal ani to, neviem, čo je svičnúť, ale nedokázal by som... Prepnúť. No, prepnúť. To prepnúť. No. Nevedel by som to pochopiť. No. Nevedel by som to prijať, že vlastne nedovolil by som si to ani vôbec predstaviť. Ďakujem. A ja, Eli, ďakujem ti. Nekonečne.